Joe, Boris a Peter, keby ste si pripravili zbranie pri sebe, kde ich máte skryté. Aha, dole sa za sebou samozrejme. Práca Joe, vlastne v Aikido sa nachádzajú 3 zbranie podľa tradície, je to japonský samurajský meč, je to palica Joe, ktorá je vlastne pôvodne pôsobila pre mníchov v Japonsku, pre sebobranov, ale samozrejme aj kóza pri horách a tak ďalej. Teraz nám ukážu základnú prácu Joe. Šikmo, Peter, šikmo, aby ste mali, tatami sú moc malé, nie tak u nás, ale samozrejme, že máte 200 metrov štvorcových. Teraz pracujú základnú prácu Joe. Vyzerá trošku jak Boris, to zmetli samozrejme, my sme používali kovola kedy. Poprosím ešte raz, nech si všimnú, asi už sa jedná. Teraz tú istú zostavu vlastne urobia spolu, aspoň do polovičky, aby si videli vlastne o jaký pohyb sa jedná. Tieto deti vlastne už momentálne pracujú teraz s najstaršou skupinou, Peter aj Boris. Sice sú to ešte deti, ale cvičia dosť toho na to, aby mohli pracovať skoro aj niekde s dospelými. Ešte raz. Tú tretiu zastavu som mal ukázať ja, takže spolu aj s Petrom, momentálne tam podrží mikrofón Lacko.